Pred 5 rokmi som bola prvýkrát v Indii na mesačnom pobyte pri duchovnom guruovi a za tento pobyt v ašráme v jeho prítomnosti som zaplatila viac ako 10 000 eur. Počkaj, tie peniaze sme reálne nemali. Pretože ja si pamätám, keď sme boli v Chorvátsku pred 6 rokov dozadu alebo koľko. A tie peniaze sme si požičali z banky. No aj v Chorvátsku som požiadal o úver. V Chorvátsku mi cez mobilnú aplikáciu proste schválili a vtedy sme sa rozhodli, že ideš. A zo začiatku som si hovorila, že duchovný vodca, takýto človek, spirituálny predsa, ako môže pýtať toľké peniaze za takýto pobyt, nie? Nemal by to robiť zadarmo? Proste toto mi v hlave išlo. A keď sme tam prišli, tak vlastne ten guru povedal, že viete, celé dlhé roky som robil tieto pobyty, toto vzdelávanie, transformáciu pre ľudí zadarmo. Ale keď som to robil zadarmo, tak ľudia nechodili na moje programy, chodili na 1-2 hodiny z 10. Keď boli unavení, tak si pospali, robili všetko, čo chceli a nesedeli tu a nepočúvali. A povedali jednu krásnu veľkú pravdu, že ľudia počúvajú a sú ochotní počúvať a prijímať s tým, ako veľmi otvoria svoju peňaženku. Čiže čím viacej zaplatíš, tým viacej sa otvára tvoja myseľ. A tá istá informácia, ktorú vidíš na YouTube zadarmo, proste ju prepočuješ. Zaplatíš 100 eur za nejakú prednášku a zrazu, to je zaujímavé. Hej. A zrazu zaplatíš 10 000 eur za nejaký kurz, tak sakra každú jednu vetu z toho berieš a snažíš sa ju aplikovať, aby si tie prachy zarobil naspäť. Čiže tu nejde o to, aké vedomosti získaš, ale koľko si ochotný za ne zaplatiť. Či už peňazí, času, energie, alebo tvojich rúk, alebo čokoľvek. A spomíname to práve kvôli tomu, pretože hrozne veľa ľudí nám písalo do komentárov a čo mám robiť, keď nemám peniaze a vy zdierate toľko peniaze, za to pýtate takéto veľké, veď keď chcete robiť takúto dobrotu a osvetu, prečo pýtate tak veľa peňazí? Presne preto to. Pretože za lacných jožkov budete mať lacné služby. Pretože my nechceme pracovať s každým, kto by chcel byť úspešný. Každý chce byť úspešný, každý by chcel byť bohatý. Ale čo si kurva ochotný obetovať preto, aby si bol úspešný? Nie si ochotný obetovať ani len 60 eur mesačne? Však sakra, odkladaj si každý mesiac 30 eur. Za 10 mesiacov alebo za rok môžeš ísť na geniálny kurz o copywritingu a zrazu tvoja hodnota práce zo 4 eur na hodinu vzrastie na 20 eur na hodinu. Prečo sakra nie ste ochotní do seba investovať? Lenže problém je ten, že ľudia nie sú naučení investovať do seba. Ľudia sú učení kupovať produkty. Kupujú si dovolenky, kupujú si auta, náramky, kabelky, topánky, gestrička, lebo to je gest, značkové veci, aby vyzerali bohato, aby vyzerali super a na takéto investície, na prednášky im neostávajú peniaze. Čiže ak nám niekto povie, že ako mám začať, keď nemám na to peniaze, máš na to peniaze, ale nie je to tvoja priorita, nestalo sa to tvojou prioritou, aby si bol ochotný zaplatiť takéto peniaze. Pretože keď si pozeráme potom tie profily ľudí, tak vidíme, že chodia po dovolenkách, na večere so svojimi priateľkami, kupujú si nové veci, vyzerajú dobre a skade ste na to zobrali peniaze? Čiže tie peniaze sú, vždy tu aj boli a vždy tu aj budú. Nikdy to nie je o peniazoch. Je to o tom, aké máš priority a kde ich dávaš. Je to o tom, čo si ochotný obetovať. Čiže buď teraz pôjdeš na dovolenku a kúpiš si to skvelé Philipp Plein tričko, alebo začneš makať, budeš obetovať 10 000 eur do seba, do svojho vzdelania. Nauč sa, ako sa robia webové stránky, ako sa robí copywriting, ako sa robí marketing, ako sa robí, neviem, čokoľvek. Vzdelávaj sa, makaj na sebe a potom si takéto trička môžeš kupovať každý deň. Ale potom, nie teraz. Teraz makaj, teraz investuj do seba. A úplne najväčším paradoxom je vlastne to, že kým nedáš, nikdy nebudeš väčšie peniaze mať. Čiže buď si tie peniaze nájdete a pre mňa za mňa predajte hodinky, ktoré nosíte a dajte 300 eur na tú vstupenku, alebo potom nemáte nárok hovoriť, že nezarábam peniaze, neviem od koho sa vám učiť, nedarí sa mi a podobné veci. Pretože to, čo tu prinášame, sú práve najlepší predajcovia, najlepší kouči, ktorí vám ukážu, ako z 10 násobiť svoj príjem. A to je vlastne podstata celej tejto konferencie. Ja keď som išiel prvý raz k Erikovi Worrimu, tak to stálo 30 000, ale ja som nezaplatil 30, však som nemal, kde som ja mal 30 000. My sme mali nasporené v rodinnej úspore 5 000 eur. A ja som povedal, OK, týchto 5 000 posielam ako zálohu za lístok. Oni mi potom povedali, že už to nestojí 5 000, ale že to stojí 10 000. Ja hovorím, no do prdela. Prišiel som do garáže a predal som všetko. Predal som všetky knihy, predal som pneumatiky, vtedy predal som reprak, predal som nepoužitý mobil, všetko možné, čo tam bolo, som popredával, aby som si nasporil
nasporil a našetril ďalšie peniaze. A zrazu som zistil, že tie knihy sú celkom dobrý biznis, tak som začal predávať viac kníh a zarobil som si 10 000. Následne ďalší mesiac som zaplatil letenku, ďalší mesiac som zaplatil ubytko, ďalší mesiac som zaplatil a ja som 6 alebo 7 mesiacov odkladal a sporil peniaze, aby som mohol ísť za Erikom Worrym. Každý chce byť úspešný, ale otázka znie, čo si ochotný obetovať teraz, aby si potom niekedy v budúcnosti bol úspešný. Si ochotný obetovať to, že budeš zle vyzerať pred kamarátmi, lebo tento rok si nebol na dovolenke. Si ochotný obetovať to, že zle budeš vyzerať pred rodinou, lebo nemáš pekné gestričko alebo Lagerfeld. Si ochotný obetovať poníženie pred svojou priateľkou, že nakupuješ v second hande, aby si nasporil na vstupenku a odkladal si každú korunu. Si ochotný obetovať svoje meno, aby tvoje meno potom malo vyššiu hodnotu, pretože ak nie, nemáš to čo robiť a úspešný nebudeš absolútne nikdy. Vždy existujú možnosti a riešenia, ako sa viete dostať ku 300 eurám, aj keď ich nemáte. Požičajte si od mamky alebo naozaj predajte niečo. Ja som napríklad predávala zo začiatku svoje oblečenie a tak som si zarábala nejaké eurá naviac. Čiže vždy existujú spôsoby a cesty, ak hľadáte. Vždy platí zásada, že ten, kto hľadá, aj nájde. Pretože napríklad aj výhovorka nemám kde nechať deti na 2 dní je tiež hlúposť. Viete si zobrať opatrovateľku, viete poprosiť svoju maminu, viete poprosiť svoje kamarátky, viete ich dať do detského kútika. Vždy existujú spôsoby, ak ich hľadáte. Pretože na druhej strane vždy si potom budete hovoriť, že to, čo hovoríme, sú sračky. Čiže buď budete chcieť a nájdete si spôsob ako na to, alebo sa proste len vyhovárate. Iná cesta nie je. A v skutočnosti zarobiť 300 eur, to je pri 5 eurovke 60 hodín? To máte urobené za 2 týždne? Alebo za 1 týždeň, keď začnete teraz drieť a makať, tak to máte za 1 týždeň hotové. Ak ste pracujúci, OK, za 2 týždne. Ak si vrcholovo pracujúci, OK, za 4 týždne. Ale prestaň sa sakra vyhovárať. Proste nájdi spôsob, ako zarobiť 300 eur. A keď nájdeš spôsob, ako zarobiť 300 eur za mesiac, potom to už len skrát na 2 týždne, potom to už len skrátiš na týždeň, potom to už len skrátiš na deň. A o tom je biznis, o tom je úspech. Čiže buď sa budete vyhovárať, neustále sa budete vyhovárať na to, prečo to nejde, ako sa to nedá, alebo prevezmete zodpovednosť za svoj život. Začnete vyhľadávať spôsoby, ako sa to dá. My vám tu dávame jeden z najkrajších spôsobov, ako to môžete dosiahnuť. Tak poďte sa učiť od tých najlepších, poďte si zobrať ich know-how, ich informácie, ich skúsenosti a aplikujte to do svojho života.